Tak ukáž, čo nás čaká, mi je tu. Profesor Fig tu, že? Jasnačka. Victor Rookwood is dead. He confronted me as I left Ollivander's with the Keeper's wand. I had to defend myself. Godric's heart, are you all right? I know you're well able to defend yourself. I've seen it often enough. But Rookwood himself... He destroyed so many lives and he wouldn't have stopped. I'm glad I was able to put an end to him. You're right. He wouldn't have stopped. You did what you had to do. The wizarding community owes you a great debt. Thank you for saying so, Professor. I'm ready for what's next. All right, then. The Keepers have been waiting. You have completed all of our trials, and you have done so under circumstances even I did not foresee. You understand now why all of this was necessary. The portkey, the vault, the locket, the book, the trials. To ensure that one with the ability you and I share would make the same choice that Sarn, Neve, Charles, and I did. Now that you have witnessed my memory, you understand all that is at stake. Not everyone is what they seem. As you know, light does not exist without shadow, nor shadow without light. Simply because you can eliminate darkness does not always mean that you should. Even the most well-meaning and competent amongst us cannot possibly know the consequences of manipulating what should be beyond our reach. What lies in the repository must never be released. Resist the temptation to destroy or control it. The magic that you have so carefully honed must now be used only to protect the secret we keep. You have the wand. You will know when to wield it. We leave our legacy in your hands. OK, máme lampku. Budeme vedieť, kedy ju máme použiť. A ich posolstvo, ich odkaz je v našich rukách, jo. Alright then. Takže Vault bol celý čas tu pod nami. Cesta k samotnému Vaultu, tej mágie je tu. Oho. I received an interesting owl from Joanna Bickle about Harlow. Really? We can only hope that we're not too late, and that we find nothing but a repository undisturbed beyond this door. Really? Teraz sa na ty rozhodne, ty vole, keď je... Doslova ide do tuého, možno že finále. Že mi pošle správu, že hej, môžeš mi spolu za... Ne, nemôžem. Sorry, vyser si. Hej, mám dôležitejšie veci. Nasrať, ty vole. Nelen, že je otravná celú hru, že je to super chabý charakter, ktorý ma vôbec nezaujíma. Ona ešte ty vole napíše v takúto chvíľu. Ja sa z nej fakt poserem. Ne. Fuck off. Možno keby si napísala o fucking 5 minút skorej. I should hope that the enchantments protecting the castle would protect against an incursion from below. I fear they may not. Although, if they don't now, I can assure you, they will in the future. Were you able to reach Professor Weasley? I was. Hopefully she and the others will arrive soon. They know where to find the door through which we entered. Okay, takže prej, možno nám dojde na pomoc dokonca posi... O, do prdele! Zrovna teraz vyzerá, takže sme tu na poslednú chvíľu. Ranrok? Myslíš, že Ranrok či je tu? Ja myslím, že Ranrok je tu asi tak na 1000%, kamaráde. Okej, tu si bude aj musieť pohnúť. Kamaráde, čas nakopať nejaké goblinské prdele. Search the area? Ja vám ukážem search the area. Let's go.
Videli ste, jak som ich vymazal, ty vole, z povrchu zemského? Mamma mia. Čože, ty to zvládneš? Holy moly, ty si iný husťák. To si sa kde naučila? Ja chcem vedieť taký ty fucking... What the hell? Kamaráde, myslím si, že Fig je temný sický lord bez srandy. A do prdele, no nazdar kámo. A do prdele, no nazdar kámo. Oho, dobrú sa dostala, piču. OK, to je... Tu máte smradi. Jedno Imperio? OK, troly sa bijú medzi sebou. Budeme potrebať ďalšie Imperio na toho jedného trola. Aby nám tu troška helpol. Ty vole, halo, ale dostane ranu hneď po tom, čo... OK, dobre. Ty vole, dobre si dávajú, dobre si dávajú. Oho, ja tu vôbec nedávam pozor, ale na seba. To je ten problém. Dobre, jeden Fortify tro... Kamo, jak proste tak zmenil smer? Videli ste ten shit? Ten typek prakticky instantne zmenil smer? Čo to bolo za bullshit, hej? Imperia tu. Rusia tu. Avada Kedavra tu. Počkaj, koľko mňa dorazí na takú vzdialenosť. Že ja sa vôbec nečudujem. Dobre, ten dostal. Tu máš jednu spätné, užívaj. A teraz je poriadna, čas na poriadny záhul borcovi. OK, je dole. Ó, takto si dvoch trolov zavolajú na mňa, jo. To bolo docela husté, že? Wiggenwald potion ďalší, dobre. Máme ešte stále 20, čo je hodne pekné. Čo máme tu? Jo? Ďalší Wiggenwald, super. 21, baby. Ranrock must be getting closer to finding the repository. Nic sa neboj. Za chvíľu mu nakopeme prdel rovnako jak tým trolom. Pozerám, že Wiggenwaldov je tu dosť pohádzaných naokolo. Listen. Toho hore Imperio. Tu je Crucio, nainfikujeme všetkých. Toho asasína musíme dať dole. Jo, presne toho asasína. Ty vole, niekto je ešte za mnou, ja ho zase neviem trafiť toho blbečka tam hore. Ty vole, on je tak mimo, že jo? Ja ho neviem trafiť, on je proste v takom sprostom uhle. Toto neznášam, keď nepriatelia spravia, hlavne tí strelní toto majú. Na večné veky. Proste máš obrovský problém ich trafiť, pretože sú fakt sprosto muhle. Ja tam reálne budem musieť na jeho používať Duke Dauru. Pretože valná väčšina mojich spelov proste na to nefunguje. Oh,
OK, žiadne také kámo. Dobre, máme dole asasína. Super. Jo, on sa dal vyhodiť s týmto do luftu. Som rozmýšľal, že prečo sa tie súdy nedajú zobrať. OK, dobre, Revelio, 24. Stále máme 24 potov, takže úplne bez problémov. Jo, profesor to rozbije. Kamaráde, nemá profesor nejaké OP spely? Čo to? A do prdele. O, tu sa na nás behá asi celá armádička, jo? Wow, traja troly, no tak toto bude husté. Sa jen dočka, ich rozklepem všetky. Čo to? Nekecaj, došli posily, hej. Ty pičo, babka ich rozjebe po dvore. Ajaj, pozor, došiel Allah Abdul. Ale hlavne tuto šarpíček, hej. Výzlivá pravda, že? Čekujte na to teraz, taká baráž kúziel. Ty vole, čekujte, ak ich zničia. A ukážte im tú srandu. They got this. Jo, vyzerajú hustý, ne, že ne? Kamaráda, to je fucking Avengers Assemble, hej. Dobre, tak my asi prcháme, hej. My asi prcháme. Babka, jak ich likviduje. OK, myslíte, že budú mať niečo proti, keď použijem Avada Kedavra v strede súboja, moji profesori? I don't think so. Ale človek nikdy nevie. Jo, ale práve som použil všetky tri za... Oh, kurde, zase títo čuráci. Už je tu dokonca aj Sharp s nami, jo. Fighter Troll? OK, pravda, že ten čurák ide po mne. Počkaj, viete čo? Takto to bude jednoduchšie. Troll je teraz na mojej strane, to nič neznamená, ale na tých, za ktorú sa s ním budem mlátiť, ja hej. Aj do prdele, už ide po nás, už ide po nás. Tu vole ten. Ten trotl je docela hustý, nebudem klamať. Ale likvidujeme ho. Keď ho fokusujeme, tak je to pekné. No, daj mi ešte jednu. Dobre, dobre, padá, padá, padá. Get fucked. Ty vole, ďalší? Koľko ich tu kurde je? Expulzo? Čo je expulzo? Kto ma zachránil? Babka, že? Né, Vizliová. Ak, ona je to babka jak babka, že jo? Sorry, Vizliová. Ty vole, keby to počula, jebla na mňa ten kamen teraz, akože na ty kunda jedna. Nevďačná. Počkaj, ona to pod nami zahodí teraz, čekuj. Rip. Tak čau, boys.
Tak to vyzerá na dvoch hodne veľkých, ale tých guardianov. Akože hodne, hodne veľkých, nehovorím, že sa s nimi bude musieť mlátiť. Čakám, kedy sa pohnú. Á, kurde. Hello? Hello? Boys? Viete, že ja som váš kamarát? Ja nakreslím penis. To budú rešpektovať, kámo. No počkaj, ale neotvoril som teraz tým pánom cestu ako aj Ranrokovi. Wow. We made it. I'm relieved we got here before Ranrok. I can't believe this is it. The repository has been under the castle for hundreds of years. Think of all the pain that created it. This is what Miriam, George, your friend Lodgok, and countless others died for. Mm. Miriam believed this forgotten magic could be used for such good. But she did not know the risks. She did not see what the Keepers have shown you. What Isadora showed you. Mm. You are now the Keeper of whatever power it holds. Mm. What do you intend to do with it? Stať sa najtemnejším mágom a ovládnuť celý svet. Teraz chcem povedať... Chcem to použiť len k dobrému, pravda, že... I have decided to open the repository. Its power cannot lie dormant for centuries more. After everything you've seen, what about Isadora's fate? I want the power for myself. Isadora wasted her ability trying to save people from themselves. I will not let others dictate what I do with this... my... power. You cannot possibly mean that. You, of all wizard kind, are wholly aware of the misery and pain that that could cause. It's too late. I am the Dark Lord now. The arrogance of wizard kind. Goblins built this repository. It belongs to us. No to teda zabudni, kamaráde. To je moja temná sila. I've been wanting to play with this. Miriam's wand. If she'd simply handed over the container, all of this could have been avoided. Foolish. Self-important witch. Seems you were two of a kind. She didn't know when to give up either. Ty vole, počkaj, on zasiahol tamto. Á, do prdele, to je príliš skoro. Ranrok. Ty vole, on to nasáva do seba, tú zmrdovinu. Do prdele, on mi kradne moje pala! Hej, to mali by moje temné sily zmrde! Sráč, jeden za toto zabijem. Ja som mal byť Sauron. Čo to kur? Si sa zmenil na draka? Oh boy. Jak povíš? Oh shit! Dúfam, že je v pohode. To vyzeralo, že by to mohlo docela boleť. Wow. Defeat Ranrok, aha. To bude určite strašne jednoduché, hej, mám taký dojem. Kam mám ísť? Wow. Wow, au!
A to vidím. Jo. Dobre, trafil som ho. Prastará mágia, baby. Teraz mu aktuálne uberám. To bolo tesné. Zetko, ja mu sa potom dá hodiť späť, aha. Dobre, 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 dostáva znova. Oh, to bolo nepríjemné, to bolo to červené. OK, dobre, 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 zatiaľ to ide, zatiaľ to ide. Wow, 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 toto je to nepríjemné. Dobre, znova som mu zandal. Prastará mágia, tam ubere vždycky hodne moc. A voda kedávra plnečku! Wow, počka, tá voda kedávra mu literally že spravila! Dobre, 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 vyzeralo tak, že prvú fázu máme za sebou. Stále mi zostáva 20 flašiek, čo je hodne luxusné. Jo, idem si pre teba, neboj sa. To, wow, už sa on strieľa z takej vzdialenosti, jo. Kajek, stride easy, little shit. Pray you can't stop me, hej? Mne sa zdá, že Srenka sa stáva vážne temný lord. Toto už není akože, toto už není v tom, akože ja zastavím teba. Toto je v tom, že ty nezastavíš mňa, sráču. Oh, počkaj. No, do prdele. Hej, znova tu dáva nejaké super temné sily. A do predala, toto tu ma vždycky prekvapí. Tá trastrá mágia je základ. Tomu neviem, jak som sa vyhol, ale dobre, povedzme. Kúsok prastarej mágie. Glacius. Glacius. Wow, toto ma vždycky dostane. Toto je proste tak jebnutý spell. On ho dáva skoro instantne, neviem, jak sa mu vyhnúť. To je tiež na hovno spell. Ten z ničoho nič príde a je koniec, že jo. Tlaková vlna.
že by odlietal, než... Ako je ono. Toto je prakticky najhorší spell z celého toho. Toto je, jak to začne okolo pod seba dávať ten ohenc zprava doprava. Tam zprava doľava. Tam reálne sa není šance tomu vyhnúť, pretože to dáva proste, kedy sa mu zachce. A je to prakticky instantný shit. A hrozne nás tým sere, ty vole. To je fakt najstupidnejší spell fucking ever. Najstupidnejšia jeho abilitka. Do tu. Okay, znova robí toto tu. Dobre, znova je nezraniteľný. Sem to nevyšlo úplne. Kámo, kde je tá vec? Ja, tu je. A jak ma toto trafilo, netuším. Problematické. Potom mu uberá hodne moc a potom je zraniteľný. Potom je zraniteľný, kamaráde. Mám prastarú mágiu nejakú. Aha, ja mu to nemôžem vrážiť, keď je zraniteľný. Logicky. Nejaká prastará mágia, dobre, mali sme nám naplnené jak tak. Čo je toto tu? Dobre. Bude zase oheň? Ne, nebude oheň. Okej. Som mu zandal, dobre. Jo. Myslím, že tu máme ďalšiu fázu, alebo ne? OK, dobre, ešte ne. Glacius, a toto bude fialová, dúfam. Ne, červená. To je jedno. Dobre, máme ho. Ďalšia fáza za nami. OK, dobre. To už bolo toto ťažšie. Má stále 15 flašiek. Nejaké ďalšie by sa šikli. Čo tam robí ten blbeček? Jo, môže mi stáť to za ním, jo, ty vole. Nemám tu nikde žiadne flašky? Fuck. Well, 15 flašiek musí stačiť. Kámo, to mám ísť tam dole, jo.
O, do prdele, to je gigantická aréna. Okej, mám čo? Mám... Á, toto... To. Dobre, to sme dali dole. Ty vole, on to naberá hrozne rýchlo. Ja to neviem triápať na takúto malú, ja musím byť blízko k nemu. On vytvára stále nové. OK, konečne v normálnej podobe, to znamená tentakuly. Poďa strieľajú. Jo, tento spell, no. Záleží, že tentakuly na neho budú fungovať, alebo ne. Ja ty vole, funguje to na neho, ale hrozne málo. Vogel, toto je fakt hrozné, ak když mu neberem, že jo. Ok, zase môj najblúbenší shitty spell. Doslova zničím iným na nemenie triafa, len s týmto spellom. Zlá kombinácia. Prastará mágia, OK, dobre dostal. Vole, že by tu bola ďalšia fáza nejaká? Zirbiš kozy. A do prdele, on je na zemi! A všetky tie jeho veci dávať. Hrozne rýchle. No do prdele. Posledný 7 potiek.
ale vyzerá tak, že tentokrát je už zraniteľný. Oh. Toto je jeden hustý, hustý súboj, boys. Nebudem klamať. Okej, okay, jeho pojebané podpálenie. Musím si spraviť tú prastarú mágiu. Tam je ešte prastará mágia na druhej strane. Oh boy. Okej. Teraz by mohlo byť prastará mágia, kamaráde, a keď neviem, či to vyjde. Mám posledné 3 bodky, hej. Jo, prastará mágia vyšla. Nepodom! Myslím. Come on. What the hell? Môžem sa opýtať, čo je toto tu? Asi som sa zesral. Jo, toto bol docela hardcore súboj na prvý krát, ako keď nevieš, jak funguje. Som prekvapený, že som ho dal takto, že som pri ňom len raz chcípol pri druhej fázi. Jo, fetni to do seba, kamaráde. To bolo dobré. On to fakt fetol do seba, ne? Bez srandy. On je z neho fakt ako temný lord. Oh yeah! My power! Ty vole, ten evil ksich, to sa mi ľúbi! Logo, ten môj strašne zlounský úsmev. To bolo tak dokonalé. Thank you, Miriam. To ma zaujímalo, či záleží na vašich odpovediach. Akože, čo ste povedali Figovi. Ohľadne toho konca. Či s tým vaša postava ako na konci spraví niečo iné. To ma fakt zaujímalo. Professor Eleazar Fig. I dare say he was a beloved professor to many of you, certainly a long-standing colleague to his peers. A famed adventurer and seeker of knowledge, he built a reputation charging into the unknown, brazenly disregarding both discretion and safety, providing perhaps a rather unfortunate lesson for us all. His devotion to adventure was rivaled only by his dedication to Hogwarts. And of course, to his wife, Mary, Miriam, whom we lost. Kamaráde, bože, do ňoho streliť kedávru, prosím. Do toho čuráka Blacka. Yeah.
Professor Fig represented the best of all of us. Oh, he could be deviously clever, possessed a brilliantly inquisitive mind, and was the most loyal of friends. But perhaps it was his remarkable courage, for which we will all be forever indebted to him. If not for Professor Fig. Počkaj, takže on tam umrel, jo? Ja viem, že mi to dopadá, to klapuje docela rýchlo. A vyzeralo len, keby sa zjebal z útesu, čož by ho nemalo snad. Ok, dobre, záleží, aká výška to bola. We'll agree that we must now honor him as only Hogwarts can, by wisely, resourcefully, justly, and bravely facing all that lies ahead. To Professor Fig! No jo, tak to bolo asi finále, dámy a páni, hry. Hlavnej príbehové linky. Completely lost Fig. I didn't know him as well as you did, but I know he was a good man. Glad Weasley spoke for him. She honored him well. Fig will be well remembered. I wish the same could have been done for my uncle. I wonder if there's a chance Anne would meet me. Sebastian, I can't imagine what you and Anne are going through. Perhaps you'll hear from her soon. I hope so. I'll let you know. Sebastian, there's something you should know. It's to do with Victor Rookwood. I heard a rumor that he confronted you outside of Ollivander's. Sounds as if he faced quite a fight. The rumors are true, and I did. But it's not that. Just before Rookwood attacked, he uttered something familiar. The same words Anne heard before she was cursed. Children should be seen and not heard. Wait, what are you saying? It wasn't one of Ranrock's loyalists who cursed Anne. It was Rookwood. It was Rookwood all along. This can't be. It was the loyalists. It's always been them. The night Anne was cursed, all she saw were goblins. Once Rookwood allied with Ranrock, Isidore's estate became of interest to them both. That's why Rookwood was there the night Anne was cursed. He was working with Ranrock. When he saw your sister, no, to dáva celé zmysel, no, že to Rookwood bol. So he cursed her, and she's never been the same. So cruel. Rookwood deserved what he got. Thank you for telling me. It wasn't a goblin. I suppose I owe you an apology. All this time I thought goblins were the enemy. No, gobliny reálne boli nepriatelia, hej. O tom žiadna len. I wonder if she'll see me. I'll find out and send word when I know more. OK, jasnačka. Daj vedieť, kamarát, daj vedieť. Ja myslím, že tento koniec s tým Sebastianom možno naznačuje nejaké DLCčko s ním, čož by bolo mega do cool. Oh. Prichádza posledný ako semester, posledná časť školského roka, že by? Ja som spokojný, kamaráde, ja teraz ovládam silu, ako neovláda nikto prakticky. Som ultimátny temný lord. A Riverfield guide progress for the world, finish the remaining adventures, history, side quest and complete the field guide as you see fit. Ja myslím, že to je tým pádom konec, ale neviem, či aj Ouli tam budú potom, alebo ne. Quest completed. Neviem, či tam potom budú aj tie skúšky, alebo ne, alebo ako. No a jediný quest, ktorý tu máme, Poppy Bloom's Meet, Poppy in Great Hall, takže to locateneme na mape. To sú posledné dve veci, ktoré chcem splniť, Poppy a tu, že jo. A Poppy a... Čmer, jak sa volá? Naty. Great Hall. I would like to speak with you. Meet me in the Undercroft as soon as you can. Sebastian, v Undercrofte sa si zase stretnúť. Just the person I was hoping to see. I see Doran finally convinced you to leave the Snidgets.
If anyone can keep them out of poacher hands, it's the centaurs. And I wanted to thank you. Není zač, aj na budúce. When the poachers ambushed us, it was nice not to face them alone. I am always happy to put poachers in their place. Ja poachers vždycky rád nakúpem do prdele. You can always count on me for a fight when it comes to poachers. That makes two of us. I am glad you came to Hogwarts. It's already been my best year. I wouldn't want a repeat of Horntail Hall, of course, but I did enjoy the Three Broomsticks. Had no idea how lovely it was there. Had you never been to the Three Broomsticks? I used to spend most of my time with Highwing, and well, I don't know how Serona feels about Hippogriffs popping in for a butterbeer. Highwing's the only one I would have gone with. Or Gran, of course. Okay. Nothing wrong with that. Highwing's good company. She is. Although I am beginning to see the appeal of, human friends. It was nice to talk about my parents and Gran with someone. And share Highwing. It has all been a pleasure, Poppy. Do try and stay out of trouble. Don't know that I can. We've taken on poachers twice now, successfully. I rather think you've helped me develop a taste for it. And with centaurs as allies, I might actually go looking for trouble. Okay, dobre, tým pádom asi máme... Jojo, s Highwingom na Butterbeer. To teda nevím, kamaráde, ale tu máme... Speak with Sebastian. Ukáž, že by Sebastianova úloha ešte stále pokračovala v Undercrofte. Aktuálne povedal by som, že ako Sebastian je vysoká priorita pre mňa v tejto hre, pretože je cool a tá questovalenka je s ním super. Poppy je taká stredná priorita a Nati je taká najmenšia priorita. Hlavne najsmutnejšie na tom celom je, že Nati nemáme ešte kompletnú ani akože by to bolo finále, že len nejaké rozprávania. Tam prakticky ide o tú finálnu úlohu ešte Harlova dať dole. Nemyslím si, že to majú úplne dobre vyriešené s tými questami, kedy popujú a kedy nepopujú. Si myslím, že ten quest na tým mal popnúť ďaleko skorej. Sebastian, I've received your owl. What's happened? Ominous spoke with Anne about what happened with my uncle Solomon. She believes I should pay for what I did, but she won't turn me in. She said the guilt I'll have to live with is punishment enough. I'm so sorry, but I'm glad you know that you can at least try to move on now. The thing is, I think I've lost my sister, my twin, forever. She refuses to even see me. I can't blame her. I couldn't really blame any of you if you gave up on me entirely. You all believed in me, and I let you all down. Anne ti možno nikdy neodpustí, možno Anne časom sa zmení, hej. Čas nevylieči úplne všetko, ale minimálne utlmí. Anne may just need some time. Surely one day she'll be able to forgive you. I hope you're right. I realize I can't undo what's been done, but I can try every day to make up for it. I owe you and Ominous everything for standing by me. Well, it wasn't easy, but I believe in you, Sebastian. I've had a sense about you since that first day in Defense Against the Dark Arts. Seems so long ago. Thank you. I have no idea what's to come, but I'm grateful for your friendship. Okay. I'm glad you came to Hogwarts. No tak to bol tým pánom Seb. Máme hotový tento quest pre ňoho. Dokonca som dostal nejaké skúsenosti a tým pádom je jediný posledný quest, ktorý mi zostáva Talk to Professor Weasley a tu je ešte profesorka Weasleyová, takže ešte to je tu toto tu, jo. You need to meet with Professor Weasley in Transfiguration Classroom. Transfiguration Classroom je teda tu. Takže to je ešte hlavná questová linka, jo, že by to ešte nejak pokračovalo. Ja som si bol celkom istý, že toto je finále, ale vyzerá to tak, že ešte tu máme nejaký pokecíček. Jako musím sa priznať úprimne, nechce sa mi ísť do toho questu s Nati, pretože ma nejak extra netrápi, jo. Jediný dôvod, prečo do questu s Nati by som išiel neskôr z toho, že som chcel proste mať súboj s Harlovom. Professor Weasley, you wanted to see me? I did. We haven't had a chance to speak since
I know you were quite close with Professor Fig. Hogwarts won't be the same without him. No, it won't. But I can assure you that he would want us to press on, and that he would rest easy knowing that the future of the wizarding world is in hands like yours. Thank you, Professor. You've had quite a year, both inside and outside of Hogwarts. I've heard all sorts of rumors. You've ridden a Graphorn, befriended a goblin, rescued hippogriffs, even took it upon yourself to help Professor Black's house elf. How did you... It's harder to keep secrets around here than one might suspect. I'm just glad you found such a good friend in Miss Sweeting. It's nice to see her engaging more with her classmates. There have evidently been Snidget sightings in the area lately. If the centaurs are to be believed, 2 Hogwarts students are behind it. I'm certain I don't know what... No need to discuss it further. What I would like to discuss is your wizard's field guide. May I see it? Of course. No, ukáž, koľko sme toho splnili. Ja myslím, že ne až tak moc reálne. Jako, hej, snažil som sa. What do you think, Professor? I think you've been busy this year. I see some progress here, but quite a bit of your field guide has yet to be completed. Fortunately, you do have some time to prepare for your OWLs. I will confess, I had a sense about you from that first moment you came bursting in, late, to the sorting ceremony. I am pleased to see that my instincts were correct. To think you've only been with us a year and you'll already be taking your OWLs, well, it's nothing short of astonishing. Thank you, Professor, for everything. You are most welcome. I look forward to seeing what you do during the rest of your time with us. No dobré, tak to máme tým pádom ďalší questík hotový, Weasley Watchful Eye. No a vyzerá to tak, že new quest available, open the lock. Ďalší quest je House Cup. No počkaj, dámy a páni, tým pádom tu pokračuje ešte hlavný quest, jak to tak vidím. Čiže máme tu quest House Cup, čo je vlastne takéto vyhodnotenie, že kto vyhrá za všetky tie body, že jo, ktorá fakulta je najlepšia. Takže vyzerá to tak, že to je tak nejak, ja neviem, či tam budú ešte tie skúšky, tie auly alebo také niečo, ale vyzerá to tak, že toto je tu možno ďalší taký finálny quest, ako ukončenie ročníka. To by bolo hodne cool, to by bolo hodne cool. Ja to idem rozhodne pozrieť, som na to zvedavý. Dári, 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 a čo to vidia oči moje? Čo to vidia pasem sem rade? Žiadne také. Takže to by malo byť niekde tu, tu sa toho môžeme zúčastniť. Jo, to sú tie finálne skúšky, hej. Tak to odpisuješ smrade. Halo. To je smrad, hej. Má si sa učiť namiesto toho, aby si lietal na metle. Ty vole, to som zvedavý, čo na ty zbadá. Oh no. Oh shit, je vlastný otec, je, od toho sa najviac bojí. Oh, bolo docela trápne. Čakal som niečo lepšie, že mu pridá parochňu alebo niečo. Čo sa budeš bať ty, učiteľky toho metlobalu určite, že? Ah shit, ono to neukáže. To je trápne. Hello, girls, hello! Jak to šprintuje. Tak náš temný lord je pravda, že pomáli. Sa tam preplížim. This year we have seen our students exemplify the bravery of Godric Gryffindor. And now we can finish.
The loyalty of Helga Hufflepuff. The wisdom of Rowena Ravenclaw. And the ambition of Salazar Slytherin. All minis be like, what the fuck, bro? Excuse me, Headmaster, if I may. One particular student's heroism during the attack on Hogwarts, not to mention the level to which they have excelled in their coursework, as a new student, no less. Oh, ne, nehovorte, ne, to sa nesobrá, well, čiko. It would seem that it certainly merits, I'd say, 100 points to their house. Wouldn't you agree? Po dva za nie. Thank you, Professor Weasley. I suppose we have our winner. Jo, nekecaj, Slytherin. Oh yeah, baby. No ja som teda winner, kamaráde. Nelen, že ma všetci zbožujú, ešte som aj super temný mák, bohatý kamaráde, ovládam prastarú mágiu, ukradol som super zdroj mágie. Kamaráde, začína sa nám tu nejaká úspešná kariéra. Dámy a páni, a tým pádom máme za sebou Hogwarts Legacy. Dúfam, že vás to bavilo. Ja som tu minulú a túto epizódu troška pozliepal, pretože tam bol ten problém s tými vedľajšími questami, ktoré som chcel spraviť, ale v konečnom dôsledku snad to bude pozerateľné. Obrovitánske díky za sledovanie tejto série, ste úplne úžasní. Díky moc za palce hore, díky moc za sledovania. My sa pravda, že uvidíme pri nejakej ďalšej sérii, prípadne pri nejakom novom kontente z tejto série, z tejto hry. Jednoznačne skvelá hra, naozaj skvelá hra, musím povedať. A mám proti nej výhrady, toto je taká tá hra, ktorá ma nechala hrozne rozpoldeným, pretože na jednu stranu je to excelentná hra z pohľadu toho, že splnila vlastne sen z môjho detstva pozrieť sa do bradavíc nespútané filmom alebo knihami. Na druhú stranu v mnohých ohľadoch táto hra je veľmi priemerná, jo. Ale čo vynahrádza v priemernosti na gameplay, to nahrádza práve tou láskou do toho sveta, do ktorého som sa vždy chcel pozrieť. Čiže povedzme, že keby som túto hru chcel hodnotiť úplne objektívne, pozrieť sa na všetky aspekty, tak by som asi povedal, že reálne táto hra má u mňa 7 bodov z 10. Keď ale sa pozriem na to, že táto hra prakticky splnila jeden veľký môj sen z detstva a že naozaj mi otvorila možnosť toho sveta a naozaj krásne splnila možnosti toho sveta, neodflákla to. Tak ako z môjho osobného hľadiska, z bias hľadiska, z nie objektívneho, ale z môjho subjektívneho hľadiska, tejto hre musím dať 9 bodov z 10. Ono je to hrozne zvláštne, proste tá hra není reálne žiadnymi systémami výnimočná. Práve že niektoré systémy robí veľmi, veľmi obyčajne až nudne, jo. Jako otvorený svet, neustále tie aktivity, niektoré bojové časti a proste nepriatelia, loot, levelovanie vášho charakteru a RPG element je tu veľmi chabý a maximálne tak priemerný. Ovšem, ja si myslím, že účelom tejto hry v prvom rade bolo, aby ste sa vedeli dostať do sveta, do čarodejného sveta Harryho Pottera. Aby ste sa vedeli dostať do tohto univerza. Aby ste si ho vedeli užiť, vďaka tomu, jaký úžasný zmysel pre detail a umelecký štýl a umelecký smer táto hra má, tak v rámci tohoto proste splnila to, čo má. Otvorila vám ten svet, aby ste ho mohli preskúmať, aby ste ho mohli vidieť, aby ste si ho mohli ošahať sami, bez toho, aby ste boli limitovaní knihami alebo filmami. A to je niečo,
čo splnilo mnohým ľuďom proste sen. A ja za tým jasne vidím, prečo proste ľudia hodnotia túto hru tak pozitívne. A aj keď z objektívneho hľadiska nejak výnimočná reálne nie je. Okrem práve toho, že vám otvorila ten svet. Že vám otvorila tú možnosť. Ale to je pre mnohých ľudí dostačujúce. A pre mňa tiež. Takže jak hovorím, keby som tú hru mal hodnotiť objektívne zo všetkých hľadísk a zo všetkých proste zo všetkých aspektov, by som jej dal asi 7 bodov z 10. Keby ju mám ale hodnotiť podľa toho, jak bavila mňa, totálne subjektívne, tak je dávam 9 bodov z 10. Vynikajúca hra. A rozhodne sa teším na pokračovanie prípadne, alebo DLCčka. Rozhodne chcem pokračovanie tejto hry. Ale, rovno teraz hovorím, keď bude pokračovanie tejto hry a bude rovnako priemerné v ohľadoch, ako je hrateľnosť, aktivity v otvorenom svete a povedzme si to na rovinu priemernom príbehu, keď bude rovnaká, tak asi budem o mnoho kritickejší voči tejto hre. Chápem, že toto je ich prvý počin v rámci tohto univerza a hovorím, nostalgia robí svoje, subjektivita robí svoje. Ale chcem proste v nejakej budúcej hre pre Hogwarts Legacy vidieť aktuálne tak skvelý detailný svet, ale chcem vidieť aj nadpriemernú hrateľnosť. Nie len úžasný svet, do ktorého sa môžete ponoriť, chcem proste príbeh na úrovni, pretože myslím si, že jediný naozaj dobrý príbeh v tejto hre bol Sebastianova linka. Mimo toho ten príbeh hlavný bol taký, že OK, ale nič úžasné. A zvyšné spopy boli tiež OK a úžasné. Hej, rozhodne zamakať na príbehu, aby bol zaujímavejší na postavách a tak ďalej. Rozhodne zamakať na otvorenom svete, aby tam bolo viac aktivít a unikátnejších aktivít, možno ťažších aktivít. Viac zamakať na tvorbe postavy a na tvorbe buildu. To sú veci, ktoré treba naozaj na nich zamakať v tejto hre. Pretože, jak hovorím, tuto to ešte prepáčujem v tejto hre, ale jestli náhodou bude Hogwarts Legacy 2 alebo čokoľvek z tohto sveta, od tohto štúdia, niečo podobné jak toto a bude to mať rovnako odflaknuté niektoré tieto aspekty, tak musím povedať, že budem o mnoho kritickejší v ďalšom pokračovaní, než som pri tejto hre. Takže tak, dámy a páni, my sa vidíme pri ďalšej hre. Zatiaľ sa majte krásne. A príjemný zvyšok na želám. Čau.